Ja, ak dovolíte, by som možno začal, teda uviedol náš druhý blok, ktorým sú technologické a konštrukčné inovácie. V tomto bloku nás čakajú príbehy troch unikátnych projektov, ktoré na prvý pohľad možno, že nič nespája. Aspoň teda pre mňa osobne, keď som sa na ne pozrel a ten prvý pohľad bol skutočne taký, že pravím si, že akým spôsobom tieto tri projekty spolu súvisia, ako ich pospájame, aby to dávalo zmysel. Napriek tomu je prienik nielen v obsahovej oblasti, ale dovolím si teda povedať, že tieto projekty definujú aj pretavenie kľúčových slov recovery, resilience, sustainability alebo obnova, odolnosť, trvalá udržateľnosť do praxe. Ale príbeh prvej českej pasívnej nemocnice pre onkologických pacientov v Olomouci a ani príbeh unikátneho kancelárskeho priestoru v historickej národnej kultúrnej pamiatke by sa nezačali písať bez atramentu, ktorým sú v tomto prípade práve technologické a konštrukčné inovácie. Dovoľte mi preto predstaviť prvú z troch prezentácií v podaní Lukasa Hamiltona a Tomáša Guniša zo spoločnosti Saint-Gobain, ktorých by som rád privítal. A tí nám predstavia príbeh rekonštrukcie s certifikáciou LEED Platinum živého laboratória spoločnosti Saint-Gobain. A aby som to už ďalej nezdržoval, a možno by som privítal Tomáša a Lukasa. Verím, že Lukas bude online. Takže, a myslím, že Lukas začne, alebo ty začneš. Takže Tomáš Guniš začne, poprosím o potlesk, aby sa trošku osmelil. Tomáš je absolvent fakulty architektúry, je to pán architekt, ktorý vyštudoval v Bratislave. Bol to môj kolega od roku 2012 a 2013, pôsobil ako výkonný riaditeľ Slovenskej rade pre zelené budovy a od roku 2016 a 2019 ako hlavný architekt mesta Trnava a momentálne pôsobí ako architektonický špecialista spoločnosti Saint-Gobain. Tomáš, nech sa páči, the floor is yours. Dobrý deň, príjemné poobede. Ďakujem, Marek, za predstavenie. No, času nemáme mnoho a ako ste počuli, tá dnešná naša prezentácia bude taká delená. Ja tu na fyzicky a kolega Lukas cez telemost zo Spojených štátov. A pokúsime sa teda nejako dodržať ten rámec. O čom by sme vám dneska chceli hovoriť je rekonštrukcia našej centrály v Spojených štátoch amerických. Ja sa teraz budem tak chváliť cudzým perím a budem používať plural majesticus, my sme zrekonštruovali, aj keď to je teda napospol práca našich kolegov v Spojených štátoch. Nedovolím si vynechať jednu malú komerčnú vsúvku, že materiály a technologické riešenia, ktoré vám budeme ukazovať, sú dostupné aj v Slovenskej republike, takže smelo sa obracajte na našich obchodných zástupcov. Dobre, samotná story. Ako to celé začalo a o čom budeme dnes hovoriť? Budeme hovoriť o tom, ako dostať budovu, ktorá je zastaralá a povedzme za hranou svojej životnosti do súčasných parametrov tak, aby bola navyše ešte aj komfortná. Tak ako na začiatku Ilias Koček hovoril, že ak by on príliš hovoril o udržateľnosti, tak by nebol nebol uveriteľný. A podobne aj ja, ak by som vám hovoril o nejakom uskromňovaní a askéze pri udržateľnosti, asi by som nebol uveriteľný. Ale verím, že dostatočne uveriteľný budem, keď budem hovoriť o pohodlí, o komforte, lebo to sú veci, ktoré mám veľmi rád. A Andy mi v prvej prezentácii veľmi nahral, keď hovoril o hedonistickej udržateľnosti. To je niečo, na čo rád počúvam. A to je téma, ktorú aj prezentujeme. Vlastne na to, aby sme boli udržateľní, neznamená to návrat do jaskýň a živenie sa korienkami, ale vlastne tá udržateľnosť ide ruka v ruke s nejakým komfortom a hlavne s kvalitou toho vnútorného prostredia, v ktorom žijeme. To, čo vidíte na obrázku, tak to je tá istá budova v dvoch rôznych časových obdobiach. Jedna je fotka z roku 2009, keď Saint-Gobain túto budovu povedzme, že prevzal, pretože ju nevlastníme. Je dobrým zvykom firiem nevlastniť svoje budovy a nevlastniť svoje auta. A tá druhá fotka je pri otvorení po rekonštrukcii v roku 2015. Ono to tak pekne vyšlo, že sme ju otvorili zrovna, keď sme mali 350. výročie činnosti alebo života Saint-Gobain od založenia vo Francúzsku. Kde sa nachádzame? Nachádzame sa v Spojených štátoch, v Pensylvánii, takú polhodinku cesta autom od centra Filadelfie a nachádza sa tam jeden veľmi pekný areál. Ten areál je krajinársky upravený už niekoľko desaťročí, obsahuje jazero,
obsahuje vzrastlú zeleň a to bol jeden z tých hlavných benefitov, prečo sa Saint-Gobain, keď hľadal svoju novú centrálu, rozhodol pre tento areál, napriek tomu, že tam už stála existujúca budova. Práve táto budova predstavovala takú najväčšiu výzvu a najväčšiu otázku, čo s tým ďalej. Lokalita super, teoreticky aj rozmery budovy by sedeli, tá výmera a plochy, ale samozrejme technické riešenie, aj morálne dispozičné, dávno zastaralé. Tá budova bola naprojektovaná a postavená v 60. rokoch. Robil ju Vincent Kling, čo bol vlastne miestny modernistický architekt z Filadelfie. A ona nebola zlá. V tých rokoch, keď vznikla, bola veľmi inovatívna. Boli tam použité obrovské transparentné plochy. Už vtedy do istej miery sa pozeralo na energetickú efektívnosť, pretože Vincent Kling umiestnil na fasáde slnolamy, použil na tú dobu inovatívny korten na fasáde, ktorý máme aj na tomto pontóne. A problém bol ten, že pri všetkej snahe, tak pri vtedajších technologických možnostiach a vedomostiach tá budova z dnešného hľadiska už nebola dostačujúca, tie slnolamy vytvárali obrovské tepelné mosty do interiéru a podobne. Po dlhom uvažovaní sa kolegovia spolu s developerom, ktorý bol Icahn Development, rozhodli, že túto budovu nezbúrajú, že ju očistia vlastne na nosné jadro a využijú to, čo sa dá z nej použiť a prakticky ju zrekonštruujú takmer od základu. Dôležitá vec je, že tá rekonštrukcia sa potom podarila, tá budova má dneska double LEED platinum certifikáciu za core and shell a za interiéry. No a takými dôležitými hráčmi, okrem toho týmu, ktorý vidíte vypísaný, tak bola architektonická kancelária Bernardon a potom interiéroví architekti, ktorým je štúdio Jacobs. Celý ten areál má 26 hektárov a je v ňom vlastne priestor pre 800 zamestnancov. A obsahuje rôzne typy pracovných priestorov a už také v dnešnej dobe štandardné vybavenie, ako je fitness centrum, kvalitné krajinárske riešenie, ale veľmi príjemne je tam napríklad takmer 2 km peších trás po tom areáli, ktoré vedia využívať zamestnanci na športovanie alebo na relax. Zložitou výzvou, ako som spomínal, bolo, ako dispozične vyriešiť tú budovu, keďže to riešenie, ako bola pôvodne spravená, nevyhovovalo. Už aj z toho náznaku na podorise vidíte, že ide vlastne o dve samostatné krídla, ktoré v pôvodnom riešení boli prepojené len takým úzkým krčkom a funkčne to boli dve časti, ktoré moc nekomunikovali. My sme potrebovali jeden otvorený priestor a preto vznikla ten organický tvar v strede, ktorý ako keby prepájal obidve tieto časti a zároveň sa stal takým signature, taký podpis celej tej budovy, ktorá z tej klasickej modernistickej krabicovosti trochu oživí celé to architektonické riešenie. Tá voľba toho tvaru nebola náhodná, ona je odvolávkou vlastne na pavilón Saint-Gobain, ktorý bol v roku 1937 na Svetovej výstave v Paríži. A to bolo jedno z prvých takých väčších použití zakriveného skla. Aj na tejto fasáde je sklo ako keby dominantný materiál. Okrem toho, že je zakrivené, tak jeho hlavnou črtou je, že je elektrochromické. To znamená, to, čo vlastne riešil architekt Kling pri pôvodnej verzii slnolámami, tak v tejto verzii je zachovaný čistý tvar tej fasády a tá termoregulácia a regulácia denného svetla je riešená práve prirodzeným elektronickým stmievaním toho skla. To sklo je nastavené tak, celá tá inteligencia, že človek to neobsluhuje. Tí ľudia už ani nevnímajú tie zmeny. Ono prirodzene podľa toho, ako sa mení denný cyklus, ako sa mení osvetlenie alebo teplota, tak samé reaguje a podľa potreby sa stmieva alebo teda otvára, rozžiaruje. To má veľký vplyv samozrejme na energetickú efektívnosť tej budovy, kedy samozrejme, že sú použité kvalitné izolačné materiály a tepelné straty, nechcem povedať, že už nie sú témou, sú stále témou, ale väčším problémom pri administratíve, ako všetci viete, sú solárne zisky. Pri týchto veľkých presklených fasádach práve riešime, ako ich neprehrievať a ako som spomenul, práve to elektrochromické sklo pod našim názvom Sage Glass, tak je tu na tým riešením, ktoré bolo využité. Druhou takou témou bolo hospodárenie s vodou.
všetká zrážková voda z tej strechy je zachytávaná do obrovskej podzemnej nádrže, ktorá je potom používaná hlavne na údržbu areálu, na napájanie fontány, ktorá má kaskadovitý tvar a vytvára taký mikroklimatický efekt v tom areáli. Voda nie je napojená, tá zrážková voda nie je napojená na interiéry. Interiérové riešenie nakladania s vodou je riešené pomocou efektívnych batérií, efektívnych inštalácií, ale dohromady celý tento ako keby blok vytvára obrovitánske straty obrovitánske šetrenie oproti štandardným administratívnym budovám inde vo svete. Materiály, ako výrobca materiálov, tak samozrejme tie stavebné materiály sú našou obrovskou témou nie len z hľadiska toho, čo vyrábame, ale aj z hľadiska nejakej úcty voči tomu, čo už bolo vyrobené. Takže okrem toho, že jadro tejto budovy je rekonštruované, tak keď sa strhávali fasády a všetky ostatné materiály, či už to bol korten, alebo oceľ, alebo teda akákoľvek iná materiálová zložka, len 10% z toho všetkého skončilo na skládke. 90% bolo recyklované priamo v areáli alebo na iných stavbách v okolí, čo je myslím si, že markantný úspech, ktorý nie je celkom bežný, využiť 90% materiálov z búračky. Čo sa týka interiérových materiálov, tak samozrejme sme dbali na kvalitu tých materiálov, aby neemitovali voľné prchavé látky, aby vytvárali kvalitné prostredie akusticky, aj čo sa týka kvality vzduchu. A práve tá akustika bola druhou takou výzvou, keďže tá sklenená fasáda vytvára obrovskú časť a ako viete, sklo, akusticky tvrdý materiál nie je moc optimálny na kvalitu zrozumiteľnosti reči, tak práve preto tam boli uplatnené rôzne akustické riešenia, ktorými sme ako keby eliminovali ten negatívny dopad odrazov toho zvuku. No, či sa nám to podarilo? Myslím si, že áno, pretože keď sa robil potom prieskum, a o tej metodike vám bude neskôr o chvíľu hovoriť Lukáš podrobnejšie, tak sme zistili výrazné zlepšenie všetkých parametrov, to, ako užívateľia tejto budovy vnímajú to prostredie oproti predchádzajúcej budove, v ktorej sa nachádzali. Nepôjdem teraz do detailov, ale rád by som vás odkázal na stránku livinglaboratory.com. Tak ako som spomenul, pri tej budove sme išli zo zastaralej budovy na živé laboratórium. To znamená, keď sa budova osídlila, začali v nej pracovať zamestnanci, neustále bežali merania, neustále bežia prieskumy spokojnosti, individuálne požiadavky a to sa už vlastne od osídlenia tej budovy vyhodnocuje, zbiera. Tieto údaje sa zverejňujú na tejto stránke, ktorú vidíte. A toto je len taký malý výťah zo štúdie, ktorú sme po niekoľkých rokoch robili, ako sú užívateľia spokojní s tým prostredím, ktoré dostali. Ja by som si teraz dovolil odovzdať slovo Lukášovi Hamiltonovi do Spojených štátov, ktorý vám povie podrobnejšie niečo o tom, aké parametre exaktne sme pri tejto rekonštrukcii dosiahli. Lukáš, nech sa páči. Hello, my name is Lucas Hamilton. I am the manager of applied building science for Saint-Gobain North America. And I want to speak to you today about the measurement of the impact of a building on a company. Our agenda will be to talk about the occupant outcomes, the impact, the moving of a company from one corporate campus to a new corporate campus had on the people and on the business. We will look at specific elements with regards to the indoor environmental qualities and tease out the things which had an influence, both good or bad, on the lighting, on the acoustics, and on the thermal comfort of the occupants. And finally, we'll share the lesson learned from this evaluation process. So right away, if we look at these graphs, on the left-hand y-axis, the number 0 represents a neutral feeling, had no impact. That goes from slightly satisfied all the way up to satisfied up at 2 and down to completely dissatisfied at -2 at the bottom of the scale. The dotted red line represents responses from the previous campus.
The solid green line represents responses from the new buildings. These people, this is the exact same population of 800 people who moved again from an existing outdated series of buildings into a brand new state-of-the-art building. When they made the move, what they reported was that in terms of thermal comfort, there was a slight improvement. And we'll talk about that coming up. That is some of the most interesting lessons learned is in the realm of thermal comfort. When we look at lighting quality, it was a dramatic improvement. It went from being dissatisfied to satisfied. Same for acoustics, air quality, smell, ergonomics, which is of course movement and the ease of movement, and of course, space function, how well the design of the space was working for the people. So as we see in every single instance, the new space was working better for the people in the company than the old space. Another thing to mention about this transition was the older offices the company had been in were traditional office layouts that had perimeter offices that had glass walls and doors that closed, and central cores of open plan office that had 6-foot-high cubicles to contain sound and provide privacy for the workers in that space. In the new building, it is completely 100% open plan. There are no private offices in this building. There are small workspaces and large meeting spaces that are compartmentalized and have walls, glass walls, and privacy in that regard, but the building has no offices. It is completely open plan. And so there was quite a psychological impact and trepidation or worry for the population to go from traditional offices with doors to a completely open plan office. So please bear that in mind as we go through these results. These people are responding that the office is better and it's in a place they were afraid to move into because of the change in the office culture that would occur by, once again, going to this open plan. When we look at individual elements of the indoor environmental qualities, in this case now on the x-axis, the zero line in the center represents a neutral response. To the left would be negative, to the right would be positive. On the left-hand y-axis, we see the percentage of the population in the response that is reporting this. And so when we look at this graph, what it's telling us is that the population in the prior building overwhelmingly felt the building was having a negative impact on their health. Coming to work was having a negative impact on their health. In the new building, we had a complete opposite response. Overwhelmingly, the population feels that coming to work has a positive influence on their physical health as a direct result of the indoor environmental qualities. And those would be, of course, light, sound, air quality, and visual comfort. Looking at individual elements of physical response, symptoms one might get from a building, and these are often referred to as the sick building syndrome symptoms, the things that people complain about when a building isn't functioning well. Once again, we see the dotted red line is the old buildings, the solid green line is the new buildings, and across every single category, there is an overwhelming decrease in the instance of these symptoms occurring. And you can get into individual symptoms here and look for cause and effect. And you see very often it's coming from things like light or air quality, or these things that we focus on when we design for indoor environmental qualities. Now you can break out what they are moving for you and what they are influencing. And once again, we see that the population is reporting a dramatic decrease in all of these symptoms by moving into the new building. Does that influence the company as well? Yes, the perception of productivity. This is self-reported perception of productivity from the employees themselves. Once again, we see in the previous location, they felt overwhelmingly the location was having a negative impact on their productivity, and it switched again to a very positive impact on their productivity. Again, this was a perception of how people felt they were doing. Some things we can measure, though, as well. We can measure productivity in some instances. This graph represents the productivity of a call center. A call center for us is a group of employees who used to just answer telephones and inbound inquiries and questions about products and systems that we offer. Today, that's more than just telephone calls. Of course, there's a lot of digital communications and chat and things like that.
What we looked at was the inbound rate of calls coming to that group of people and how many of those calls got turned into sales leads. Now, those people's purpose is not to generate sales leads. Their purpose is to answer your questions. But when I answer your question so well, and I give you so much information that is relevant to you, that you say, could you have someone contact me with regards to sales information or how I can get my hands on this product? That's a bona fide lead. And so what we looked at was the number of inbound calls to this group of people from one location to the next. Same exact number of people and almost the exact same number of inbound phone calls. And again, those phone calls are generated by online literature and catalogs and information out there in the field. Of all the money spent generating all that information, we had the exact same number of inbound phone calls in both locations from 1 year to the next, from 1 week to the next. However, in the new location, they generated almost twice as many sales leads from the exact same number of inbound phone calls. Why did that occur? Well, when we asked them, they told us it's from having different conversations. They're much deeper into the conversation than they ever were before. They are actually hearing what the person is saying. They're much more engaged than they ever were before. They are having better speech clarity, better understandability, and it's turning into better sales results. So how much money would we have to spend to get that same result? Well, in the old building, theoretically, we would have to spend twice as much on marketing to get twice as many inbound phone calls that generate twice as many leads. Here it wasn't done. Here the building did it. It's one of those cases that build it and they will come. And so the building actually generated these results for the people. The graph here, or this image, shows the old location and the new location, and it shows the phases at which we did this measuring and this surveying. In the old location on the left, it was a series of 4 buildings. In the center image, we see the existing spot location before it was renovated. It was 2 buildings, and today it is one very large building. We measured before we moved, we measured the new location before it was renovated, as soon as it was renovated, and then again 1 year after everyone moved in. And that is very interesting, the results between the post-retrofit and 1 year later. You learn an awful lot in that process, and we'll share that, what we learned in the end. Here we can see a lot of the different things that were done, used to measure the space and the impact on the people. The surveying at the bottom was really, really important because you can't measure everything. Human resources simply won't let you do it. And so you have to get people to self-report on some of these things. And so we used the University of Oregon's HIPE group to do this for us. This is a group at the university that specializes in creating, administering, and then analyzing these sorts of surveys. And so they're the ones that performed all the surveys on this project and went through all the results and got that for us and helped us understand what was being learned from the people. In general, in this climate where we are here in Pennsylvania, most office buildings, because we have almost equal heating and cooling degree days, and that our outside temperature requires almost equal heating and cooling theoretically, that's not true for office buildings. Office buildings in this climate mostly have to prevent getting hot. We don't have to heat these buildings. They heat themselves because of 800 people, 800 computers, 1,600 monitors. All these things have such a high interior heat production that our goal here with this building is to not get hot. And so the building envelope was rethunk from a traditional, oh, let's stay warm in the winter, to we have to stay cool year round. In the first few years this building is open, we've really only turned on the heat about 2 months of the year, believe it or not. Again, because of the interior heat production. So here we can see what we did to the building envelope. We came up with a bunch of innovative glazing systems. We used dynamic glazing or electrochromic glazing on much of this building. This is glass which automatically tints as the sun comes around the building. On other parts of the building that don't see the direct sun, we use traditional high performance double silver low E insulated glass units, such as you'll see in much of the world. There are the physical stats on the glass and what we did. We really changed the solar heat gain of the building by using this glass. That was a big part of it. We tried to harvest the daylight in the process, though. We want glass for a reason. Here we can see from the old building to the new building. In the old building, roughly 8% of the floor plate got natural daylight for the working day. The rest of the floor plate had to get artificial light to make up for it.
In the new building, 64% of the floor plate gets natural daylight during the workday and does not require artificial lighting. So that's a huge win on both the human outcome, because we like real light, and also the energy expense that goes into the artificial lighting. What we saw, though, was that we actually had a little bit of a glare problem on some of our glass that was not electrochromic. The traditional glass, where we didn't think we were going to get glare, we were actually picking up some glare. In the image on the right, you can see in the top right part of that, we had a large glare coming through the upper portions of those windows above the workstations. And we did have to install solar shades as a result of that. That glass has all actually since been replaced with more electrochromics, because the problem with interior solar shades is they get hot. The heat's now with you when you've captured it by capturing the light in that shade. And so we are having localized heating issues going on along those corridors coming from the solar shades we installed. And so we've switched out to the electrochromic glazing now, which keeps the heat outside the building as well as the light, the glare. And so the problem has since been resolved. So there's an awful lot of daylighting being intentionally done in this building to bounce the light through. Here's some pictures of the electrochromics in action, how they work. They work very quickly. They typically tune from completely open to completely 99% shaded, if that's what you're looking for, when the sun hits you right away within 2 or 3 minutes. And so it is not a slow lag. It actually happens so quickly and so seamlessly that as you work in the building, you forget it's going on. Visual comfort across the board has increased for the respondents going from the old building to the new building. The negative that you see, the dip in the middle, is what we see in a lot of our highly controlled buildings. People don't like not having control. Even when the light is good, they still wish they could go flick a switch or make some changes. It's sort of human nature. We see that on the temperature and on light issues quite a bit, that people are very frustrated not having control over those. Sound is really important, again, in this open plan office, because we had a real issue worried about it being too loud or people being confused or having distractions. So we do an awful lot of things in this space, which was an awful lot of design forethought and modeling to how do we achieve the right speech transmission index to have proper speech intelligibility. You want to hear what's being said on the telephone. You want to hear what's being said to the person next to you, but you don't want to hear what's being said 3 aisles away. And so how do you achieve that? Well, we do that by making the space really quiet, by using a lot of absorbent materials. And then, this might be controversial, here in North America, we use background noise. We will artificially put white noise into the space, which sounds like our air conditioning running. And that gives us the proper control of how far speech will travel. There's a picture there, the red circle is showing one of the little white noise speakers that's up in the ceiling. There are hundreds of these on each floor. And what they do is, you can see in the graphic above there showing you how much sound they give us. Turned off, this building is so quiet that it's only 41 decibels. The average office, by the way, United States, is 65 decibels. We're 40, right? We're quiet. When we turn the sound on, we get up to 46. Now, why do we do that? We do that because of how far the human voice travels. The average speaking voice is around 65 decibels. If we want that voice to travel only about 10 feet, before it becomes unintelligible and doesn't intrude on people, we need to be around 46 decibels. And so that's what we've done. We've set the background noise so that we've got hot zones of intelligibility right next to you. And then about 10 feet away, people don't understand what's being said, so they don't listen. So what you find is that in this space, people talk at normal volumes, but they don't disturb each other at all. Here we see the red represents the hot zone of where you can hear me clearly, and the green and the yellow represent you really don't hear me. I'm just part of the background noise, because the fact is my voice has diminished so much, it's now being swallowed by that background noise, that white noise that's just kind of humming in the background there. We've done it throughout the building. We've measured all the spaces. It's extremely effective. It's why when we moved into an open plan, everyone said it actually sounds better than our old offices ever did. So we can see that a dramatic improvement in acoustic comfort, moving from a traditional office doors that close to a completely open plan. So great success. And so we use acoustic dampening and active noise cancellation at the same time. You can't add white noise to an already loud space. That doesn't work. But if you can make the space so quiet that you can control the absolute background noise level, then you can literally control how far someone's voice is going to go. Now, with thermal comfort, we've had a few more challenges. People have had a few more complaints.
And it's very interesting to see what's going on. Here we see in the graph, the black dots represent the temperature and humidity outside. The orange and the blue dots represent where where the measurements are occurring inside the buildings. And that big swath you see going, this is the psychrometric chart, by the way. And that chart, that blocked area is where human comfort is defined as being. That's what we're supposed to be shooting for. And so what we see in this graph is that everywhere we measured, we're nailing it. We're right in the middle of where comfort's supposed to be. And yet people are telling us they're not comfortable. So what is going on? When we went out and we measured it, we went into spaces. On the left, we see the old spaces. Only 6% was actually in the right temperature range. But we were letting people use fans, little heaters, all kinds of stuff to get themselves little solutions right where they were at to make themselves comfortable, because the building was so out of date it couldn't do it. But in the new space, when we first turned it on, when we first designed it, only 30% of the perimeter workstations were actually in the right comfort zone. When we commissioned the building and tuned that system, we got it up to 96%. Same thing happened in the core stations, the internal workstations. The building had to be tuned to get it up to where thermal comfort needed to be. Again, where those dots were in that zone of where the code and the design documents, the ASHRAE documents were telling us to be. However, people were saying, I'm not happy. And when you look at what is making them unhappy, once again, the lack of control is like, no one likes that. It's the temperature shifts. It's people being hit by cold air. It's when the air conditioning does kick on. If someone is near the flow of air as it comes out of one of those registers and they get hit in the back of the neck by cold air as they're working, they don't like it. They're very uncomfortable. It's like summer's the new winter in our office buildings because of this cold air issue. And that's what people are actually complaining about. And that's what we still work quite a bit on, is adjusting where the cold air goes and what it strikes and how people do experience it. It's not, no one's ever complaining about the warm air. Again, once again, it's being hit by the shifts in temperature of the cold air striking their exposed skin. So if we look at the buildings, we find this is kind of a bizarre spatial graph. On the left-hand side, we see people's responses to indoor environmental qualities in the old buildings, overwhelmingly negative. When we measured it, it was overwhelmingly negative. In the right-hand side, we see in the new buildings, overwhelmingly positive. So we have business results, which we saw from the call center. We have people reporting better productivity. We have all kinds of decreases in physical symptoms of people, of things that distract people from their jobs and from their lives. So what have we learned? Always design around the people. There's only one reason to build a building, right? It's about the people. And so make sure you're thinking about all of the physical impacts on people and how they respond to that environment. Remember, we're not from inside buildings, we're from outside. And so buildings have to work with us and we can't get in the way. So think about the people and how they will respond to those spaces and to those influences. Keep continuous feedback. Keep your people in mind in that design process as well as that commissioning process. Engage all kinds of partners and perspectives. Deploy high performance materials if you want to get improved occupant outcomes. You can't use everyday materials the way we've always used them without getting the same results. We've got to do things better and do things a little bit differently. Aim high in the design phase. And say, as an example, if you're going for a 50 STC wall, design it for 54 because you might only get 50 in the end. What we found when we measured the building was that everything we'd been designing for came in a little bit lower. And then when people moved in, it got even worse. People were making the light harvesting worse. They were making our sound control problems by standing up over their cubicles and having conversations. There's all kinds of things that people will do that you're not anticipating. So shoot a little bit high and realize that people are going to wash your values down a little bit on some of your performance things. So don't just shoot for the bar, always shoot high. And always multi-comfort is more than just the sum of its parts. All of these physical attributes influence how we feel, how we perform, and how we live. So keep it all in mind when you're doing these kinds of projects. There's the summary of the response for the people on the project. It was an overwhelming success for us. And again, people like coming into the building, which is really important now as we return from the pandemic and come back into the office. We're very happy that our people do want to return because they actually like it better than their homes. Thank goodness. Thank you. That was all I had for today. Appreciate it. Thank you, Lucas. I will just maybe close his speech with the definition. Who is Lucas? Lucas is a physicist, obviously, who believes
obviously that measure what is measurable and quantify and analyze, and definitely retrofit, we can probably all say that it's complicated. Doing retrofit in the standard where the indoor air quality is one of the key performance indicators is even more difficult, and it's also very important topic. I mean, the indoor air quality during our next session, the next presenter. I'm going to switch to Slovak now. A je to príbeh prvej pasívnej nemocnice, modernej nemocnice v Olomouci, ktorá pomáha liečiť s uplatnením riešenia pomocou modernej prefabrikácie fínskym udržateľným konštrukčným riešením od spoločnosti Peikko. Viac nám o tom už povedia naši ďalší dvaja speakery. Sú nimi architekt projektu Adam Rujbr a Matej Hrubý zo spoločnosti Peikko. Najskôr vítam Adama. Nech sa páči, the floor is yours. Dobrý den, moje jméno je Adam Rujbr a já moc děkuji organizátorům této konference za možnost tady představit náš projekt pavilonu první pasivní nemocniční budovy v Olomouci. Jedná se o budovu, která vlastně zahrnuje 2 oddělení, to jedno je druhá interní klinika a druhé je geriatrie. Jedná se o kompletně novou budovu. Na úvod ještě pár dat, která už tu byla zmíněna, ale možná nezazněla takhle počítaná. Pravdou je, že 10% světové populace spotřebovává 90% všech zdrojů. My jsme mezi těmi 10%, takže je to i na nás trošku, jak se vlastně k těm zdrojům budeme chovat a jaký příklad dáme těm zbylým 90%, který by nás rádi dohnali. 50% energie je spotřebováváno na svých zeměpisných šířkách na vytápění a chlazení budov. A my teď čelíme nové výzvě a to není, jak tu budovu vytopit, to už celkem umíme, ale jak ji vychladit v létě. Je to daleko důležitější téma pro energie. Pro energie je to větší výzva. A věc, která mě samotného teda zarazila, ale když chodím na stavby, tak si to uvědomuji dnes a denně, tak 25% až 30% odpadů vlastně prochází ze stavební činnosti. Ale co je ještě důležitější, takže zhruba 20% odpadů pochází z té stavební činnosti, prochází přímo z nových staveb. To jsou různé otřesky a věci, které z té stavby odjedou ještě dřív, než se ta stavba vůbec někdy bourá. Byla to už zmínka o cirkulární ekonomice, tak jenom stručně. Cílem je, aby na konci života budovy nezůstal odpad, ale aby zůstal zdroj, aby se ten materiál, který se do té budovy jednou zabudoval, zase dal zpátky využít a vrátit do cyklu. A jak to udělat efektivně, jak vlastně celý tenhle ten kruh uzavřít, tak to má ve svých rukou architekt tím návrhem budovy. Čím je ten návrh lepší, tím déle ta budova vydrží. Čím je ten návrh lepší, tím je ta budova snadněji přestavitelná, protože ne vždy konec života budovy je to, že se budova zbourá. Předtím, než se ještě zbourá, tak proběhne několik přestaveb budovy. A čím je ta budova morálně odolnější, tím více odolá těm výzvám budoucnosti a je schopná obstát a vydržet déle. Tak a teď už k tomu příkladu. Jedná se tedy, jak už jsem zmínil, o druhou interní kliniku. Celková spotřeba na vytápění je méně než 15 kWh na metr čtvereční a rok. Stejně tak potřeba na chlazení budovy. Jsou tam teda obsažena 4 lůžková oddělení, 2 přednáškové sály, management kliniky, celkový objem je 33 000 metrů kubických a využitelná plocha 8200 metrů čtverečních. Ta budova je navržená na poměrně stísněné parcele, která byla v rámci velkého areálu univerzitní nemocnice. To možná neví. Původní budova byla vlastně tahle budova, která se potom vlastně následně po dokončení zbourala
a umožnila vlastně takový logičtější tvar toho parku, který uprostřed areálu je. Byl tam limit na výšku budovy i na velikost budovy. Ten limit na výšku byl maximálně 13 metrů v úrovni atiky a 17 metrů v nejvyšším místě budovy. Stavební objem byl poměrně veliký a proto jsme hledali nějaké uspokojivé řešení, jak se do toho objemu vměstnat. A to řešení jsme našli v použití nosníků Delta Beam, o kterých bude ještě řeč. Oproti klasické konstrukci železobetonového monolitu, kterou vidíte na pravé části obrázku, tak jsou vždy nějaké statické prvky, které vystupují ze stropu ve formě průvlaků anebo hlavic. My jsme hledali takové řešení, které nám umožní při velkých rozponech docílit hladkého stropu. Proč jsme to hledali? Hledali jsme to proto, aby jsme ušetřili co nejvíc místa pro rozvody, které v budově jsou potřeba. Každá budova dneska má konstrukční výšku, řekněme 4metrovou, a pak zhruba metr je tam věnován na ty konstrukce, ať už konstrukce stropu nebo všechny rozvody. A my tím, že jsme použili tyhle delta nosníky, které jsou vlastně zapuštěné v úrovni stropu, tak jsme ušetřili zhruba 40 cm na každém patře, čímž jsme se vešli do výškového limitu a zároveň jsme ušetřili téměř celé jedno podlaží budovy. Tady vidíte vnitřní část budovy ještě předtím, než se tam instalovaly příčky. Vidíte, že strop je úplně hladký. Příčky potom byly provedeny ze sádrokartonu, který umožňuje snadnou přestavbu. Čili flexibilita té budovy v čase bude veliká, protože omezení daná nosnými prvky budou minimální. Hodně jsme se také zabývali poměrem prosklených a plných částí, tak aby jsme mohli použít chlazené stropy. Chlazené stropy na rozdíl od běžných klimatizačních jednotek vlastně nefoukají nikomu za krk, jak tady bylo zmíněno v předchozí přednášce, ale chladí ten strop budovy, takže uživatel vlastně vůbec nepozná, že se tam nějaké chlazení odehrává. Nicméně ty chlazené stropy mají nějaký svůj výkonový limit a pokud by ta budova byla plně prosklená, tak by nezvládli ten výkon vlastně pokrýt. Proto my jsme hledali cestu, jak dostat dovnitř co nejvíce denního světla, ale zároveň vlastně zabránili přehřívání budovy. Ta fasáda tedy ve většině místností, kde jsou lůžková oddělení nebo ambulance, tak má taková poměrně úzká okna. Ta okna mají na šířku 80 cm, na výšku mají 2 metry. Nicméně, když se podíváte na detail, tak mají sešikmená nadpraží a sešikmená ostění směrem ke slunci. Takže nestane se, že by ta přečnívající hmota, kterou vlastně tvoří izolant budovy, bránila přístupu slunce. Výsledkem potom je, že vevnitř budovy je dostatek denního světla, bílá barva perfektně odráží. Šetřili jsme i prostor, třeba únikové schodiště. Jedno z únikových schodišť jsme udělali jako venkovní, které je vlastně dnes už porostlé zelení. A ta zeleň zase v létě, když poroste, když je tam vlastně listí, tak stíní, krásným způsobem stíní to vnitřní atrium. Tak, teď ještě pár snímků z interiéru. Snažili jsme se, aby tam bylo hodně snadná orientace, proto každé patro má jinou barvu. A jsou tady velké piktogramy, prvky, které vlastně i slabozrakým lidem umožňují snadnou orientaci. Jsou tady ty osvětlení podél stěn, která slabozrakým osobám umožňují snadnou orientaci. Máme tam i pokoje vybavené pro extrémně obézní pacienty, který mají takový systém takových zvedáků, aby se sestrám ulehčila práce. Cílem toho návrhu vlastně bylo, a snad se to i povedlo podle ohlasu, učinit tu budovu co nejvíc příjemnou pro ty uživatele i pro personál. A k tomu slouží třeba i informační systém s těmi velkými písmeny, mimo jiné. Tak, tady ještě pohled do těch přednáškových sálů, které se dají předělit na jednotlivé učebny. A tady ještě vidíte budovu, to bylo speciální nasvícení u příležitosti Světového dne rakoviny, pankratické rakoviny. Přesně nevím, jak to
ta nemoc se jmenuje. Tak děkuji za pozornost. Dobrý deň, moje meno je Matej Hrubý a rád by som nadviazal na Adama Rujbra a niečo povedal o tom detaile nosného systému použitého na tejto referenčnej stavbe. Pardon. Jedná sa vlastne o nosný systém, ktorý bol tam použitý, navrhnutý a vlastne vpravo vidíte pôvodné riešenie so železobetónovým prievlakom, ktorý je viditeľný, a naľavo je vlastne riešenie Peikko, delta beam, ktoré vlastne bolo tam navrhnuté kvôli tomu, aby to vyhovovalo tomu územnému plánu, ale de facto sa jedná o príklad a aj udržateľnej architektúry, keďže celkový objem budovy to zmenšuje a teda vlastne redukuje to náklady na kúrenie a chladenie. Takisto samozrejme to redukuje aj všetky plochy fasády, vnútorných stien, redukuje plochy schodisk a tak ďalej. Tu vlastne vidíte príklad, pohľad na jeden strop. Zvislé nosné konštrukcie boli klasický monolitický železobetón, vodorovné nosné konštrukcie, teda stropy, boli vlastne použité tam prefabrikované montované systémy, nosníky delta beam a na nich uložené predpäté dutinové panely. Na tomto slajde vidíte vlastne príklad detailovania, to znamená, je to skladačka, ktorá vlastne celú stavbu zrýchli, máme tam menej pracovníkov, to znamená, že vlastne je to, môžeme povedať, ohľaduplnejšie k tomu okolitému prostrediu. Slajd, ktorý ukazoval už Adam predo mnou, vlastne vidíte veľkú výhodu pri kvalitnom manažmente tej stavby, tým, že vlastne nemám tam debnenie zo spodu a podstojkovanie. Jedno podlažie sa montuje a pod tým už môže prísť vlastne partia, ktorá robí elektroinštalácie alebo vlastne sadrokartónové priečky. Čiže pri kvalitnom manažmente celá vlastne hrubá stavba sa zrýchli. Je to taká jednoduchá vec, dneska všetko everything complicated, ale vlastne toto je taká vec, ktorá je možno inováciou alebo špeciálnou vecou vlastne v našom regióne a spája dve také veci, ktoré sú u nás nie ani také bežné spolu a vlastne je to výhoda toho bezprievlakového skeletu, ktorý poznáme primárne v monolite a prefabrikácie, čo v nás evokuje nejaké mohutné prievlaky. A vlastne toto riešenie spája výhody týchto dvoch konštrukčných riešení, ako je rýchlosť, flexibilita a zároveň vlastne minimálna konštrukčná výška. Detail toho nosníka vidíte na obrázku za mnou. Je to spriahnutá konštrukcia, ktorá kombinuje vlastnosti ocele a betónu. Čo je taká veľká výhoda je, že síce je to oceľová konštrukcia, ktorá je presná a relatívne ľahká, tak má integrovanú protipožiarnu odolnosť, to znamená, nepotrebujem to natierať, obkladať a tak ďalej. Samozrejmosťou je certifikácia. Flexibilné riešenie znamená, že je to kombinovateľné s rôznymi typmi stropných konštrukcií, či sú to panely, alebo vlastne aj drevo, ktoré sa dere momentálne do popredia, čiže vlastne použitím týchto spriahnutých nosníkov vieme spraviť aj vlastne hybridnú deostavbu. Na tomto slajde vidíte vlastne taký prístup, ako môže vlastne aj nosný systém pomôcť tej budove byť možno udržateľná. Základ a prvé pravidlo je, že mali by sme stavať kvalitné budovy s kvalitnou architektúrou a s adekvátnym kvalitným nosným systémom. To znamená, aby sme budovy nemuseli po 15 rokoch búrať, či už kvôli zlej statike alebo dispozícii, ktorú neviem upraviť. To znamená flexibilita a tým dosiahnuť dlhší životný cyklus stavby. Efektivita s tým, že by sme mali používať v úvodzovkách progresívne stavebné metódy, to znamená stláčať tú stavbu, ako sme videli na príklade pavilónu Y, takisto je
Samozrejme pre tú flexibilitu lepšie, keď mám väčšie rozpony, aby som tam vedel vtesnať aj iný layout, ako bol pôvodne navrhnutý. Vylepšením, alebo ako keby tým upgradeom na to celé je vlastne používanie či už recyklovaných materiálov, alebo materiálov z obnoviteľných zdrojov, ako bolo spomínané drevo. To znamená, tu vidíme ako keby takú nejakú postupnosť, ktorú vieme zapracovať a ktorá vlastne tomu celému dáva nejaký zmysel a mali by sme sa snažiť na tom spoločne pracovať. Na ďalších slajdoch by som odprezentoval možno nejaké referencie, na ktorých sme spolupracovali. Tu kolegovia už si všimli. A prvou je vlastne hotelovo-administratívny komplex, súčasťou ktorého sú vlastne aj je hokejová akadémia, je to vo Švédsku. Zaujímavosťou je, že vlastne na túto stavbu celý nosný systém dodávala naša spoločnosť, polku z Litvy, druhú polku zo Slovenska. Centrála Saxo Bank z Dánska, takisto prefabrikovaná konštrukcia zaujímavého tvaru. Ďalšia stavba je z nášho regiónu, hybridná drevostavba z Rakúska, kde bol použitý nosník, primárne kvôli tomu, aby celú stavbu znížil. Potom vlastne kolegovia tu si všimli ich referenciu z Dánska. Ďalšou stavbou je stavba pána architekta Rujbra, Východočeské múzeum. Zaujímavosťou je, že vlastne jedná sa o železobetónový skelet, jednoduchý s použitím našich nosníkov a priečky sú nenosné z nepálenej tehly, tak aby vlastne bola zabezpečená kvalita tej klímy takýmto jednoduchým prírodným spôsobom. Potom príklad prefabrikovaného štartovacieho bývania z Rakúska, zo Sandpoltenu, kde vlastne bola drevená fasáda, betónové stropy a vlastne dispozícia bola plne flexibilná, to znamená, boli tam len sadrokartónové deliace priečky, tak aby bolo možné byty meniť na kancelárie a kancelárie na byty. Už vlastne celý pôvodný koncept budovy bol takto koncipovaný. Letisko Helsinki, takisto s použitím nosníkov od nás. A nakoniec referencia, na ktorú vlastne boli navrhnuté, nakreslené a vyrobené nosníky u nás v Kráľovej a o ktorej viac a fundovanejšie hovorili tuto kolegovia z BIK. Ja vám ďakujem za pozornosť a keby máte nejaké otázky, tak potom kľudne sa pýtajte neskôr. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne Matejovi Hrubému zo spoločnosti Peikko. Myslím si, že sme mali príklad vidieť, aké dôležité je spojiť technológiu a technologické inovácie, v tomto prípade konštrukčné inovácie, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou architektúry a jedno bez druhého proste byť nemôže. Sú to disciplíny, ktoré sú ako spojené nádoby. A takto k nim treba aj pristupovať. A ja by som sa trošku možno teraz zase naspäť, aby som Adamovi nespôsobil stres, vrátil k tomu, ako to vníma architekt. A v oblasti medicíny zostaneme. A to cez príbeh kancelárie inovačného centra farmaceutickej spoločnosti Takeda v Národnej kultúrnej pamiatke Pradiaren. Priestor je príkladom, že aj historická stavba sa dá obnoviť ako kvalitný vnútorný priestor. A aj farmaceutická firma sa zaujíma nielen o zdravie svojich klientov, ale aj o zdravie svojich zamestnancov, čo je super. Takže Adam, nech sa páči, the floor is yours. Dobrý deň, zdravím vás a ďakujem za túto možnosť prezentovať. Marek v podstate si všetko povedal o tej budove, si to veľmi pekne uviedol, ďakujem. V podstate áno, architektúra má možnosť stavať nové stavby, naozaj nádherné, krásne, ale vlastne ma veľmi potešilo, keď sa nám podarilo teda získať túto zákazku a robiť rekonštrukciu dokonca v historickej budove. To znamená,
tá architektúra má vyslovene pridanú hodnotu, táto historická architektúra má pridanú hodnotu tohto nového priestoru a snažili sme sa maximálne teda využiť. Ja ešte len spomeniem, že my sme boli ako lokálny architekt a koncepčný architekt bola firma Jacobs. V podstate skúsim načrtnúť nejaký ten zložitý proces, ktorý bol pri tom vzniku toho priestoru. A hlavne som chcel poďakovať aj investorovi, ktorý mal ten správny postoj k tomu projektu a mal naozaj vysoké nároky. To znamená, že nemuseli sme si my vychovávať toho investora a hovoriť mu, čo by sa všetko dalo a ako by to mohlo vyzerať alebo malo vyzerať, ale vlastne on bol ten, ktorý vyžadoval, keďže má veľmi vysokú teda tú kultúru svojej firmy a majú nejakú responsibility, ktorú vnímajú voči teda, čo sa týka udržateľnosti a vôbec voči tejto situácii, ktorú tu máme s klímou. Dám teda ďalší slajd. Nejaké základné požiadavky, čo investor vlastne chcel, aký priestor, nájomný priestor kancelársky, kde chcel zamestnať viac ako teda 300 zamestnancov, noví odborníci v oblasti technológií. To znamená, malo vzniknúť, a respektíve vzniklo už medzičasom dátové centrum pre globálne digitálne služby tejto spoločnosti. To znamená high-tech pracovisko budúcnosti, ktorý má podporovať a bude podporovať globálne celú firmu po celom svete. Požiadavkou bola vlastne vznik kancelárií ako borderless office. Borderless office, teda ako nejaké pracovisko bez hraníc, s mnohými možnosťami, pracovnými nejakými zákutiami, kde človek naozaj má k dispozície rôzny štandard, kvalitu toho prostredia, toho environmentu officeovského. A ako som spomínal, teda vznik priestoru teda v súlade s nejakým tým záväzkom spoločnosti Takeda, ktorý naozaj kvitujeme. A to znamená, že sa zaviazali k nejakej uhlíkovej neutralite, nejakú udržateľnosť sa snažia dosahovať vo všetkých svojich vlastne činnostiach a priestoroch. Robia rôzne auditovania, rôzne výročné správy k udržateľnosti a tak ďalej. Takže naozaj im na tom závisí, záleží a to je naozaj klobúk dole, že taký investor existuje. V podstate výber toho nájomného priestoru padol nakoniec na Pradiaren 1900. Naozaj je to skvost v podstate medzi dnešnými rekonštrukciami v Bratislave. Je to stará industriálna stavba z roku 1900. Sa to zrekonštruovalo prednedávnom, pred nejakým vyše rokom, kde vlastne autori tej rekonštrukcie boli Bouda Masár, Almási Čečetka. Nedá mi nespomenúť aj týchto architektov. A tá lokalita sama o sebe je tiež veľmi zaujímavá pre investora. To znamená, je to v blízkosti centra, je to v blízkosti autobusovej stanici s nákupným centrom Nivy. Takže vlastne už takáto v podstate industriálna stavba sa medzičasom v Bratislave dotkla toho blízkeho centra, alebo centra Bratislavy. Takže je veľmi výhodné využívať naozaj tieto staré stavby, ktoré sú už momentálne, by mali byť už určené pre niečo úplne iné. Náhľad v podstate do toho priestoru ako shell and core, samozrejme developer to prenajíma rôznym spoločnostiam. V tomto prípade investor zobral celé podlažie 3700 štvorcových metrov. Tá budova ako taká už bola vlastne projektovaná s ohľadom na to, že bude následne certifikovaná v certifikačnom systéme BREEAM. A investorovi to naozaj veľmi drukovalo, páčilo a bolo to vhodné pre využitie, ktoré chcel. To znamená, v podstate vzniká kombinácia ofisu s najmodernejšími technológiami a v industriálnom nejakom, v podstate v nejakej industriálnej starej historickej stavbe, takže veľmi zaujímavá kombinácia.
Tuto vlastne vidieť mezanín, ktorý bol dodatočne vložený v tomto priestore, pretože strop má výšku vyššie 4,5 metra. V tom centrálnom priestore sa teda v úvodzovkách troška tlačíme výškovo, čo bola naozaj veľmi jeden nejaký highlight, alebo bolo to celkom zaujímavé preriešiť, aby to teda všetko fungovalo, ale využili sme tieto dve podlažia, ktoré tam boli vložené a pomohlo to priestoru. Čo sa týka podkladov ako takých a procesu prípravy, nedá mi nespomenúť nejaké najnovšie technológie, ktoré sa používajú, alebo ktoré my ako projektanti a architekti vlastne používame. Keďže je to historická budova, potrebovali sme získať dokonalý podklad, to znamená 3D sken bol robený, kde vznikne nejaké mračno budov s presnosťou po centimetroch. Sme zvolili v tomto prípade, premodeloval sa vlastne na základe tohto skenu ten priestor do 3Dčka v Revite a s tým, že sme potom následne využívali tento model pre projekčné činnosti, aby nevznikli nejaké kolízie, aby bolo všetko tak, jak má. Zároveň sme tým pádom už využívali to 3D modelovanie, to znamená, štandardne projektujeme momentálne v 3D priestore a nás to posúva ďalej. To znamená, máme dokonalé výkazy, sa nejakým spôsobom zbavujeme kolízií v priestore a zároveň si preverujeme tým modelovaním to samotné riešenie, aby bolo vlastne aj dizajnovo v poriadku, aj investor, aby mal podklad, ako to vyzerá, ako sa to vyvíja. Samozrejme, čo sa týka tímu, práca v kolektíve, rôzne podporné nástroje, task manažery a podobne, komunikácia s koncepčným dizajnerom z Londýna, takže veľmi zaujímavá spolupráca, výmena rôznych dát a tak ďalej. A plus teda a myslím, že som spomenul asi všetko. Rôzne takéto záležitosti, ktoré sa využívali. Tuto vidno v modeli, teda v tom jednoduchom gifku, aké rôzne dáta vlastne existovali pri zahájení toho projektu. V podstate to je ešte bez riešenia interiéru, samozrejme. No takto. Tu len na ukážku v podstate, čo som nespomenul, tiež využívame systém v podstate monitorovania rôznych issues, rôznych kolízií, rôznych úkolov, ktoré vlastne si rozdeľujeme a riešime na pospol ako tím, to znamená s realizačnou firmou, so špecialistami z rôznych profesí, s architektom, so stavebným inžinierom a podobne. To znamená, vzniká určitá komunikácia ohľadom projektu na základe konkrétnych nejakých dotazov, kolízií a podobne. A tuto vľavo ešte vidno, ako nám pomáhal ten model, vlastne vidno vľavo model versus realita. Plus sme si vyskúšali aj teda, ale naozaj len tak vyskúšali, že jak to funguje nejaká virtuálna realita. V podstate na tento projekt to nemalo nejaký zásadný vplyv. A tu už vidno fotky z toho priestoru, takže vám ukážem, jaký je ten finálny vizuál toho priestoru. A v podstate gro toho návrhu bolo zabezpečiť maximálnu flexibilitu toho priestoru aj do budúcnosti, ale aj preto, pretože tá práca v takýchto firmách je naozaj sa neustále mení. Teraz sme to videli vlastne na tom, že sa zavádzal home office a rôzne iné hybridná vlastne práca a podobne. Takže celý ten návrh je už robený s ohľadom na vznik takéhoto maximálne flexibilného priestoru a podtrhovali sme to vlastne nejakou technológiou. Napríklad tam máme napojené body na elektriku, ktoré visia zo stropu a podobne, aby sme dosiahli naozaj to, že sa môže ten priestor zmeniť veľmi flexibilne.
Čo sa týka toho priestoru ako takého, samozrejme nejaká kvalita vnútorného priestoru, od vetrania cez presvetlenie, akustika veľmi dôležitý bod, orientácie v priestore vôbec ako nejaká biofília, nejaký dizajn okulahodiaci a podobne. Takže toto všetko sme riešili. Využívali sme samozrejme aj tie historické prvky, ktoré sú v tej budove, zliatinové stĺpy, klenby, ktoré sú viditeľné. Takže všetky tieto prvky, ktoré tam tá budova má a má vytvárať ten charakter toho priestoru, sme samozrejme akceptovali. Ten koncept toho priestoru je založený v podstate na vzniku kvázi nejakého malého mestečka. Okolo vlastne toho mezanínu je nejaký hlavný komunikačný koridor, z ktorého sú prístupné rôzne ďalšie ako keby podfunkcie, nielen tie samotné pracovné miesta, ale rôzne priestor kvázi spoločenský s pódium, samozrejme recepčný priestor, vestibul, rôzne coffee pointy, smart lab a IT desk room a všetky možné funkcie, ktoré naozaj investor vyžadoval. Ten priestor bol delený alebo štrukturovaný na rôzne ako keby využitie pre vlastne nejakú fokus prácu, kde človek môže pracovať samostatne, a potom pre v podstate nejakú kolaboratívnu prácu a potom tie oddychové rôzne zóny, ktoré sú samozrejme rôzneho charakteru. Samozrejme a zároveň sme sa snažili maximálne riešiť ten projekt tak, aby bol rôznorodý, aby každý ten človek si našiel pre ten svoj druh práce vhodný priestor. Čo sa týka nejakej farebnosti, jednoduchá nejaká paleta bola navrhnutá vzhľadom teda aj na ten historický objekt, nejaký dizajn, ktorý má nejaký odkaz na korene firmy, ktorá teda pochádza z Japonska. A v podstate si myslím, že dizajnovo sme sa nesnažili riešiť niečo ultra nejaké moderné alebo high-tech moderné, len aby to bolo v súlade s nejakým trendom. A tuto vidno na ďalších fotkách, aké naozaj sú tam rôznorodé priestory pracovné, poloverejné, verejné, nejaké kvázi laboratória, samozrejme zasadačky, všelijaké dôrumy, meetingovky, telefónne budky a tak ďalej. To bude vidno na ďalších fotkách. Rovnako pre tú samotnú funkciu toho priestoru interiéru bolo myslené na všetko, od možnosti ukladania si nejakých osobných vecí až po naozaj nejaké technológie digitálne, ktoré napomáhajú tým ľuďom sa zorientovať v priestore alebo sa prihlásiť do nejakých ich systémov a podobne. Takže v podstate všetky možné najmodernejšie funkcie a technológie tam sú implementované. A neodráža to našťastie, pre mňa našťastie, ten dizajn, že to není vyslovene nejaký high-tech dizajn. Čo sa týka samotných materiálov a samotných nábytkov, sa tu naozaj veľmi striktne dodržiavalo a pozeralo sa na rôzne certifikáty tých materiálov, na to, aby teda neboli emitované nejaké prchavé látky. Tu vidno množstvo vlastne týchto certifikátov. Našťastie tomu som sa nemusel ja venovať, ale mali sme na to odborníka. Samozrejme, ďalej, hlavne teda tam bola aj komunikácia s realizačnou firmou, kde sa vlastne tieto materiály museli vyberať, rôzne povrchové úpravy, moridlá, nátery a všetky tieto veci prebehli v podstate veľmi zaujímavým procesom výberu. Využitie umeleckých diel, sledovala sa samozrejme ergonómia týchto nábytkov, akustika, som hovoril, bola robená nejaká simulácia, na konci sa nám potvrdilo, že to riešenie v tomto
priestore s vysokým stropom, v podstate open office. Dokázali sme tam aj bez sound maskingu dosiahnuť vhodné teda prostredie, vhodný interiér, ktorý naozaj spĺňa potreby investora. Biofília v podstate dneska už veľmi bežná záležitosť. Je to vyslovená zóna, kde sa nemá pracovať, kde si tí ľudia majú oddychnúť. A to vidno vľavo, vpravo je nejaký smart lab, kde je nejaká spolupráca, prebieha nejaká spolupráca zamestnancov. Vysoké okná nám dovolili maximálne používať vlastne denné presvetlenie toho priestoru. Čo sa týka vzduchotechniky, ten štandard budovy bol zadefinovaný, samozrejme ten už bol hotový, keď sme prišli do priestoru, ale je tam vlastne dvojstupňová filtrácia prívodu čerstvého vzduchu. A investor ďalej rieši ďalšie jeho tasky, dá sa povedať, a to, že rieši nejaký health program, to znamená nejaké občerstvenie zamestnancov, ktoré je v súlade s nejakým v podstate so zdravou výživou človeka a rovnako aj nejaké ekologické čistiace prostriedky rieši v priestore a podobne. Takže naozaj sa venujú tomu fungovaniu a aj tomu fungovaniu teda toho priestoru dokonale a nezanedbáva sa vlastne žiadna táto zložka. Tuto vidno nejaké technológie, ktoré teda podtrhávajú ten dizajn. V podstate je tam veľa rôznych dotykových panelov, rôznych systémov, ktoré sprevádzajú vlastne tých užívateľov a majú nejakú funkciu. Zároveň je tam aj prezentácia v podstate vývoja, ako historický vývoja tejto firmy. S tým, že je to plne flexibilné, to znamená, o rok môže byť využitá tá technológia na úplne iné účely. Takže momentálne je to nastavené v nejakom štandarde, ale umožňuje to do budúcna mať vlastne implementované rôzne takéto ďalšie funkcie. Takže myslím, že som to stihol veľmi časovo fajn. A týmto predávam slovo teda Marekovi. Ďakujem pekne. Ďakujeme, Adam. Ďakujeme Adamovi zo spoločnosti Delta, ktorého si tu necháme, lebo sa dostávame do druhej časti bloku 2. A to je panelová diskusia, kde sa budete mať zase možnosť pýtať otázky. A ja by som chcel poprosiť pánov Tomáša, Guniša, Adama, Mateja, aby prišli na pódium. Hi, Lucas. Can you hear us? Loud and clear. Great. Yes, I can. Perfect. Good. I think this blog was presented in a very humble way, even though the topic is really big and is really connected with the topic of the conference. Because reconstructions, and especially sustainable reconstructions, are the future and a solution for all we've been talking about today. So, if I may ask, my first question, that will be for you, Lucas. What do you, because I know you're a physicist, I know that your life is in numbers, and you try to evaluate what's happening inside. Yeah? So you might be, not so comfortable for maybe some team players, because you get really deep into things and the numbers talk in your case. But if you could just say in maybe 1-2 sentences, what significant challenges did you face during this reconstruction project you have in America? In our particular project, the most difficult thing was waste diversion. We had a very difficult time being able to take materials out of the building and get them into a recycling stream and prevent them from going into some sort of a landfill. And that's a problem that we still face today. And that is, without a doubt, that was our biggest challenge, was finding a home for some of the materials that we had to take out of the building when we renovated it.
Yeah, thank you. Tomáš, I will take a little advantage because I know you for quite many years already. And you know what's happening in Slovakia in industry. And we had a nice example from America, which is perfect. But do you think that this scenario is applicable also in Slovakia? Or why do you think there are not more retrofits in Slovakia? And I'm not talking about certified retrofits, but retrofits in general. What do you think is the challenge? And why do you think it's even not very important so far for people? Okay, to the first part of your question, I think it's definitely possible in terms of technology and those possibilities. There is no difference worldwide at present. You can use any system and technology you want at any place, and in Slovakia as well. The pitfall which we are often falling into is the willingness to use it, because it's definitely the harder way, it's longer way, and as long as you're not forced by any circumstances to use it, like legislation, or as long as you don't have investor that is enlightened enough to use it. It's definitely a harder way. It's very often more expensive way, and we are human. We are choosing the easy way. Another point is that we do not see the so-called waste as a resource, as a possibility. We do not see the value in those buildings. I'm not talking about only a physical value, but I'm talking about a value of labor invested, knowledge invested, and so on. So I think we should start more appreciate what was done before, to see the value of those buildings and to retrofit them. Yeah, thank you very much. I think today's conference is about values, and the values, maybe the message from the past should be maybe put forward to the next generations, maybe not in the same way as before, but Adam will talk, or together with Adam, we will talk about the functions of the buildings in the past and now. They don't have to, necessarily match. It's not the watch of my grandfather's watch, which I have over 56 years old. It's still showing the time. It's still working as a watch, but necessarily in the buildings, it doesn't necessarily be a hospital in decades, because there is a flexible space. So that's my another question to Adam. Is it easier to do the retrofit for a hospital with a very sensitive field in terms of the patients, comparing to another building? Are municipalities and the government, is it easier to defend some solutions, or it's even maybe more difficult? Hospitals are, of course, a little bit different than other buildings, but when you are working with municipality, or when you are working with people from hospital, with the doctors, but especially nurses, I have to thank them, because without nurses we will be not so successful. We spend a lot of time looking for the right solution to fit to the limited space with the biggest use possible. And back to the question about the waste in the construction, if I can, I see a big opportunity, especially in a let's call it new waste. We are talking about a lot of material which is transported to the construction, and then 20% is transported back to the landfill. And this is new material with the certain quality which is measurable, because we know it, what the material is, and it must be definitely somehow recycled immediately. If it's piece of gips carton, Sadro carton, plasterboard, it can be mixed into the new board immediately after it's brought back from the construction. And we, as an architect, have a big opportunity to prepare the materials to prevent the waste. For example, if I'm designing this
plates, here the desk. If the size is the exact how it goes from the factory, it has no waste there. Yeah. Or if there is no this size, if it's not in their program, and it's big amount, we can arrange that they cut it to the right size and deliver it to the site, the correct size. That's I think the way of thinking. Prefabrication, we can generalize that prefabrication. To reduce the waste on its source, basically, in order to prevent, the wasting of materials and increase the circularity. Yeah. And that's actually what was happening during the reconstruction and fit out of Takeda office spaces in Pradiaren, which itself is an inspiration as a building with many challenges during the process because it's a historical building, and who has the experience with historical buildings in Slovakia will probably agree with me that it's a really not easy story to start with. Probably the same in Lucas in America, but in Slovakia it's maybe even more challenging because it's not the habit we have. So how was the story of Takeda? What was the most challenging part for you as an architect? I try to answer in Slovak language. Samozrejme, bolo to zaujímavé, niektoré veci nás zaskočili, ale nemôžeme sa nechať odradiť a stavba musí fungovať. Vieš aj menovať? Vieš prezradiť? Ak to nie je tajné, že ktoré boli určite najviac challenging veci? V podstate takáto budova existujúca bola síce po nejakej rekonštrukcii, má nejaké konštrukcie, ktoré sú tam zabudované a museli sme ich akceptovať a hlavne, čo sa týka teda statiky. Zo statického hľadiska sme tam mali mnoho v podstate inštalácií, ktoré výrazne zasahovali do statiky. Od pódia, kde sa v jednom momente, kde si sadne 50 ľudí alebo 40-45 ľudí a podobne. A to sú úplne iné zaťaženia na tú budovu, ktoré tam predtým neboli, hej, klembové stropy. A to znamená, že my sme museli robiť v úvodzovkách prehradové nosníky pod zdvojenou podlahou a takéto záležitosti veľmi zaujímavé. To je len jeden z tých príkladov. Takže keďže sme boli aj nie len teda ako lokálnym architektom, ale sme robili aj realizačnú dokumentáciu, to znamená, mali sme aj stavebných inžinierov pri sebe a všetky profesie pod sebou, tak sme sa museli s týmito vecami všetkými vysporiadať a potom následne vysporiadať aj na stavbe ako takej, kde realizačná firma, hlavne v tejto dobe, taký materiál není, tu je nejaký problém, toto nevieme, správame to takto. Ešte vám do toho, keď sa nejaký konzultant v rámci certifikácie? Plus takíto ľudia do toho idú, samozrejme. Investor mal stanovený čas na realizáciu, takže v podstate autorský dozor bol v nejakom období skoro na dennej báze, že sme tam boli a riešili s profesistami. Takže veľmi zaujímavá skúsenosť. Samozrejme máme skúsenosti so štandardnými vôzovkách, akože budovami, neštandardnými budovami a interiéry väčšinou v novostavbách a toto bolo naozaj pre nás taká berlička, takže sme sa s tým vyzabávali a je to aj pre nás cenná skúsenosť. A si myslím, že stálo to za to, aj keď všetkých, aj developera, aj nás to stálo viac úsilia, ale malo to zmysel už len tým, že tá stavebná matéria tam zostala a neprodukovali sme vlastne ďalšie nejaké emisie výstavbou novej budovy. Takže taký je môj pohľad na to. Ďakujem. Ja predtým, než sa dostaneme k otázkam od publika, ak teda môžem poprosiť réžiu, či nejaké otázky máme v rámci aplikácie slajdov. Ak nie, tak budem selfish a budem sa pýtať ďalej. A zatiaľ to vyzerá, ak teda by som mohol dostať pokyn od režie, že zatiaľ to vyzerá, že nemáme otázky z publika. OK. Ja by som možno využil tento čas na to, aby sme si možno nejako uzavreli ako keby ten náš blok retrofitov nejakými základnými myšlienkami, aby som teraz začal opäť Lukasom. So, Lucas, I hope you're still able to hear us. We're just saying that we would like to conclude somehow this block with a message for our audience, and I would like to start with you as a first. What do you think are the essentials which
maybe not only the architect, but physicist or designer should think about once we are talking about retrofit and maybe retrofit with certification? What are the key elements from your perspective? I think that the performance isn't the challenge. We can solve performance issues. We can figure out how to make things work. One of the biggest challenges I see in retrofit is that sometimes we think a lot about where our materials are coming from, but not always where they're going to go after we're done with them. And so as we now adopt a lot of different materials and technologies to create specific solutions for specific buildings when we retrofit them, we just can't take the easiest solutions. We can't take the ones that fit our current programming. We must think into the future and think about what is going to happen to this building and these materials once we are done using them. So thinking about a future, even it's making things complicated, right? That's yes. the message. Yes. What about you, Tomáš? Would like to add your insights because you are a local architect. And please be open, be honest. We'll protect you here if there are some misunderstandings. I think that it's time for us to rethink something that we already maybe knew some decades ago. And the development, it's not a straight line, but it's not even a circle, it's a spiral. And as it has been mentioned before, and Adam Rujbr mentioned it very well, we are going back to prefabrication, which was used in 60s, 70s, 90s, and 80s as well. But the quality was quite poor, or it was not sufficient enough. But actually, if we rethink the off-site construction, we can manage those waste creations, useless waste creations. We can manage to put it to nearly zero levels. And I felt really like if Adam was sitting as in our meetings in Saint-Gobain, because this is the topic we discuss pretty frequently on a daily basis, maybe how to prevent waste happened, and we see the way is to come back to off-site construction, because this is the place where you can handle the materials in a most efficient way. And we have numbers in quite a, let's say, rule of thumb in Saint-Gobain, and I was really surprised by this number. I do repeat it quite frequently because it's shocking for me that for every euro or every dollar of created waste and on-site by not using the material which was already brought to the site, you need another €4 to get rid of this waste, to move it, to recycle it or put it to waste, whatever. So this is not just that I It's not only ecological, it's also economical. Of course, it makes a perfect sense to keep to be sustainable, because it saves your money actually if you think long term. Yeah, and maybe if you think back to the future way, and not thinking about reinventing things which are already happening and were applied in the past and worked. Adam, what is your final word to conclude? Sometimes it's better not build nothing than something. But if clients' demands are too, let's say, high, it can happen. For example, we were designing a depository for a museum, and they were asking about unbelievable amount of square meters, and that they have a lot of things what need to be stored. And I asked them if I can visit their current depositories, and I saw that the items there were stored in a very inefficient way. Yeah. And just by this, that we
found a way how to store it more effectively. We decreased the volume of the building to half. So sometimes the demands of the clients are a little bit oversized. So that's the first point. And the second point, we have tools. We have these building information models now. As an architect, we have perfect tools, but it requires a lot of work to prepare the project in such a detail. And clients must think that this money which they invest to the perfect preparation of the project somehow save them money later. But they have to know it. They have to be willing to let's say, evaluate this work. And I think that we can come to basically the conclusions from the first block, that it's a teamwork not only between architect and designers, but it's a teamwork where the owner and the investor plays a key role. Yeah, the investor plays key role, and investor must know what to require. It's very good if we are talking about sustainability, and we know the ways how to get there, but also the clients, it must be his feeling that he wants to build or design sustainable. So we can agree that it's a discussion where it's also educational process between the architect and the team and the client. Definitely. We can conclude it this way. Adam, what is your last word for this one before we end it? S týmto úplne súhlasím. Snažíme sa s energiou narábať šetrne a tak ďalej, ale pritom naozaj niektoré kroky sú nezmyselné a zbytočne možno staviame niektoré budovy, ktoré sa potom nevhodne využívajú alebo sa nevyužívajú. Ja som ešte možno chcel jednu vec, ale v podstate Adam si to načrtol tiež. Snažíme sa vždycky toho investora v podstate si aj vychovávať. Nejakým spôsobom ho posunúť ďalej, ukázať mu možnosti, čo sa všetko dá, čo mu to vlastne prinesie, ako ušetrí už len on pri tej prevádzke, pri spotrebe energie a podobne. Takže tá komunikácia s ním je veľmi dôležitá a ten proces musí byť dlhodobý. Treba mať naozaj vzťah na partnerskej báze. Není to o tom, že ja som učiteľ a ty investor poslúchaj. A samozrejme developeri a niektorí veľa samozrejme investorov má niekedy väčšie informácie ako aj my, architekti, ale má presnú predstavu. Ale už sme mali projekt, kde sa nám podarilo presvedčiť investora na zelenú stavbu, ktorá sa zrealizovala. Pritom ten zámer tam nebol. Získali sme zákazku bez toho, že by chcel nejaké nové technológie alebo niečo ušetriť proste v prevádzke alebo správať sa nejak zodpovedne k životnému prostrediu. Takže je to všetko o tom proste komunikovať, pýtať sa, dotazovať sa, ukazovať možnosti a zaškolovať sa navzájom. V podstate celý tým, nielen ako architekti, ale aj s profesistami samozrejme. Takže toto je môj taký nejaký point a snažíme sa to aplikovať. Thank you, Adam. So to wrap up, from the first block, we learned it's complicated. We learned that teamwork is the only key way how to make the things work in the right way. And from this block, I would like to conclude that we have to rethink before we rebuild. And we have to think maybe sometimes the same way the past generation thought about the future, and maybe that's the solution, using the current technologies of meeting the targets we were talking about. And I would like to thank so much to our panelists today. I will start with you, Lucas. Thank you very much. And you, Tomáš, from Saint-Gobain. Adam, Rujbr Architects, thank you very much. Thank you to company Peikko, Matej, Hrubý, and thank you, Adam, Cifra, for being here from Delta. Thank you, everyone, for being with us, staying till now with us. And we're going to jump with a short break, probably, to the last block, number 3. Thank you.